Vítam vás znovu videa, dneska sa tu máme parkour a vidím, že tam chybí niečo, ale asi tu je. Aha, tu je cieľ. A takže ideme na to a chcem vám ešte poďakovať, že... Počkaj, milujem ako cringe, rýchlo, neviem, tak. Chcem vám ešte poďakovať za 700 odberov a chybí nám 300 do 1000 a do konca prázdnin chceme ešte hitnúť do 1000 odberov do konca prázdnin a neviem, natočíme s niečo Erikom aj Rastikom a takže... Počkaj, čo? A teraz, neviem, ale už sa blížime, počkaj, tu je emoji do... Dáme to, yes! Dal som to. What the fuck, čo? Takže, jo, a ešte druhý pokus ideme na to, takže dáme to ešte jednou, to zistíme a dokonca nám ešte nemáme veľa hangar, ale neviem koľko, nevidíme tam, počkaj, ne. Tak mám 4 srdiečkov. Počkaj, to je slepička, môžem ho zabiť, mám aj meč, že? Slepička. Tamhle parkour som ja stavil, aj ten dom. A jak mi neveríte, tak... Došlo mi ešte hangar, no nič. A sopnul som. Jak mi neveríte, tak môžete sa kúknúť na video, že som Jarko to staval a... Ale nestával som to aj toto parkour, pretože až toto teraz som stavil. A dám to po tretíkrát a asi ne. Neviem. Vcipnul som to, takže to bylo všetko, že vám že to video ľúbilo. Necháte like a odber lajky. Čus! Sorry za ten hlas, ale už nie je koniec videa. Takže čo skoro bude koniec videa, ale sorry za ten hlas a spravedlňujem sa, neviem, až teraz je koniec videa. Zatiaľ čus, dovidenia.